Vymoženosti techniky, mne to pomáha. Hej? Budem osobne, ideme sa rozprávať o robotoch, ktoré upratujú za nás. A teraz o tých novinkách sa budeme rozprávať s Romanom Kadlesom z Touch IT. Vítaj, dobré ráno. Dobré ráno, ahoj. Ja som zvyknutý z domova, mám taký okrúhly a pozerám, že tá novinka znamená, že chcem hrany. Prečo? Jasné. Podobne ako všetky technológie, aj robotické vysávače sa neustále vylepšujú a výrobcovia jednoducho vymýšľajú, ako zoptimalizovať celý ten proces vysávania, teda aby to čo lepšie čistilo. No a teraz prišli s tým, teda ono to dáva celkom zmysel, že keď si vezme, že ten gulatý tvar má určité obmedzenia, čo sa týka kútov, hej? Čiže aktuálna novinka je, že ten robotický vysávač má tvar D a v kombinácii aj s takouto kefou, ktorá je tuto, to je takzvaná kútová kefa, je vyvinutý na to, aby takmer dokonale, alebo úplne dokonale vedel aj tie kuty povysávať. Ono aj tie okrúhle malý, tie kefičky rohové, ale toto znamená tým, že sa viac dokáže dostať do rohu. Pretože to presne o tom, že vďaka takémuto tvaru sa dostane aj do tých miest, aj úplne do tých kutov, kam sa ten klasický okrúhly vysávač nevedel dostať. Dobre, myslím, že ďalšia vec bola kapacita, pretože kvalita batérií sa zlepšuje, to znamená aj výdrž tých robotov sa zlepšuje, ale zásobník ostáva pomerne rýchlo naplnený. Áno. Na to sú už tiež ďalšie vychytávky vraj. Vieš čo, ja testujem v podstate všetky generácie týchto robotických vysávačov, čiže viem to porovnať. A jednou z takých hlavných výmožeností, okrem toho, že oni každú generáciu čoraz zdokonalujú ten proces vysávania, ten sací výkon a všetky tieto veci, tak čo ja práve pri týchto najnovších oceňujem je, že oni už majú zabudovaný odpadkový kôš priamo v tej základnej stanici, čiže to je tá... Áno, kde sa nabíja. Tá súčasť, kde sa nabíja ten robot a aktuálne je tam nejaký odpadkový kôš, kam teda robot príde, povysáva, okrem toho, že sa nabíja, tak sa tam rovno vyprázdni, vysype všetky tie nečistoty a buď môže pokračovať, alebo ak už vysál celý dom, tak jednoducho tam skončí. Ale čo je dôležité, že ty nemusíš prísť domov, nemusíš z toho robota vyťahnuť ten odpadkový kôš, ale jednoducho do tej základnej stanice tam počas môjho toho testovania odhadujem, že tak 1 až 2 mesiace, že stačí, aby ten vysávač každý deň vysával a jednoducho ty potom raz za 2 mesiace z tej základnej stanice vysypeš ten odpadkový. A teraz rovnako ďalšie novinky, ktoré nás svojím spôsobom fascinovali, boli to, že už to dokáže aj mopovať, a dokonca mopovať na mokro aj na sucho. Áno. Toto v podstate, to sú dve rôzne zariadenia. Jeden je, že robotický vysávač a potom druhý je robotický mop. Ako hovoríš, dokáže to na mokro, na sucho, ale opäť z môjho pohľadu, čo je taký ten hlavné vylepšenie je, že vieš to ovládať priamo cez aplikáciu a už aj ten robotický mop využíva čoraz dokonalejší systém navigácie. Že aj ten vysávač, aj ten mop jednoducho vie poznať tvoju domácnosť, nielen na úrovni, že vždy to bolo, že nejako inteligentne sa to hýbalo alebo snažilo sa to, ale aktuálne je to o tom fakt, že tie zariadenia robotické už dokážu poznať tvoju domácnosť na úrovni jednotlivých izieb. Čiže ty mu môžeš povedať, že chod do kuchyne a on iba do kuchyne pôjde a nepôjde do inej izby. Čiže toto fakt ja vidím, že sa to naozaj zlepšuje a je to celkom praktické. No a verím tomu, že keď si tú praktickosť odskúšate na vlastnej koži, že to bude dávať zmysel. Jeden z vás, ktorý sa zapojil do súťaže prebiehajúcej na našom Facebooku, bude v tejto chvíli odmenený robotickým mopom iRobot Brava Jet M6, ktorý mopuje viacero miestností a bojuje s lepkavými nečistotami, zažratou špinou a kuchynskou masnotou na všetkých typoch pevných podláh. No a tým víťazom sa stáva Katarína Petrovičová. Takže srdečne blahoželáme, budete mať čisto.